Dobrý večer, vážení posluchači Poetrycastu. Vítám vás dneska u 12. dílu. Záměrně říkám večer, i když to třeba vy budete poslouchat jindy. My ale s mým dnešním hostem nahráváme večer a výjimečně v Hradci Králové. A mým dnešním hostem je Jakub Pokorný, slovenský básník. Jakube, vítám tě, ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Tak, jakou jsi měl sem cestu a odkud přesně pocházíš? Ja pocházím z Bratislavy, narodil som sa teda v mestskej časti Petržalka, ale to pre mňa nie je podstatné. A jaká byla cesta sem dneska? Protože ty jsi přijel aj za námi do Vysokého Mýta. Pojali sme to trošku ako takú príležitosť spojená s výletom a cesta bola nádherná cez Českú a Moravskú krajinu. Skvělý, tak to je paráda. A co teplota? Mali sme klimatizáciu. Takže to bylo dobrý. Akurát teraz je také vedro. Teďka je, vážení posluchači, je 11 hodin večer a jako tady je napadnutí. Takhle vám to řeknu, je fakt vedro. Dobrý, takže Jakube, my jsme dneska spolu vystupovali v Divadeliéru, kde jsme měli vlastně autorské čtení. Už jsme tedy řekli, že jsi básník. Jak ty ses vůbec jakoby dostal k poezii a proč? No, tak tam je taká trošku zložitejšia cesta. Začnem zoširoka. Ja som to dneska hovoril na tom autorskom čítaní, že ja som pôvodne chcel byť síce spisovateľ, boli nejaké pokusy, keď som bol ešte dieťa, 10-12 rokov. A keď som bol 12 ročný, tak som povedal teda doma, že chcem byť, aj maminej kamarátke si pamätám konkrétne, že som povedal, že chcem byť spisovateľ a že budem. Lenže pod spisovateľom som nemyslel, že básnik. A potom s kamarátmi sme mali také pokusy, bolo vtedy populárne Iné kafe, tak my sme mali, že Iné kakao, ale hrali sme na kvádre a na rôzne, dajme tomu hrnce, aj keď to neboli úplne hrnce. Vymýšľali sme také texty, alebo bola populárna skupina Gladiator, tak tam som urobil nejakú, ale boli to úplne vtipné, jednoduché textíky a nebolo ich veľa. No a potom prešiel nejaký čas a ja som začal písať herné recenzie na počítačové hry a vtedy boli populárne časopisy papierové a tam boli elektronické prílohy na CDčkách, na DVDčkách, volalo sa Discmagy, časopisy v elektronickej forme. No a jeden z takých som začínal ja tvoriť, som sa inšpiroval ostatnými a bolo bežné v tej dobe, že v tom dobrom Discmagu, v tom magazíne bude aj kultúra, aj recenzie na kultúru, na filmy a hudbu, ale aj vlastná tvorba. Aha. A medzi vlastnú tvorbu tam písali aj poéziu niektorí, tak som si to vyskúšal. A ešte dodám, že vždycky som obdivoval a vždycky som si všímal to tak spätne, tak aj mapujem, že sa mi páčili texty piesní Jaromír Nohavica, Karel Kryl a nielen ten text, ako sa s tými textami hrajú, s tou češtinou, prípadne slovenčinou u slovenských autorov, ale ako tam dávajú význam, nejaký názor, nejakú myšlienku, nejaké pocity. Pre mňa sú podstatné hlavne pocity v tej poezii. Dobře, pocity. A co se toho týká, tak vlastně ty jsi říkal, že tak nějak od 12 jsi věděl, že chceš být spisovatelem. Vzpomeneš si ještě, kdy jsi napsal svoji první báseň a o čem zhruba byla? Nechci úplně přesný název, to tak už třeba nebudeš vědět, ale o čem třeba byla? Jaké pocity se v ní právě promítaly? Tak to si nespomeniem, ale viem, že som mal blízko k staroslovanským bohom. To bola jedna z takých mojich tém, ale boli to veľmi také kostrbaté proste nepodarky s veľmi ostrou myšlienkou v tom zmysle, že som chcel niečo vyjadriť a úplne sa mi to nepodarilo a ja som aj pri prvej básnickej zbierke, čo až minimálne o 5 rokov, čo som napísal prvú básnicu, vznikla, tak čo chcem vlastne povedať, že som tam napísal v úvode tej básnickej zbierky, že nie som básnik, že sa nepovažujem. Ja som sa dlho nepovažoval za básnika, myslel som to naozaj, lebo medzi básnikov som považoval nejakých, nie že takých, čo nežijú, ale takých Karel Kryl, povedzme, že síce ten už nežije za nešťastných okolností, umrel, ale že niečo dokázali, že to niečo zanechali, že tá úroveň tej češtiny a znalosti, lebo Karel Kryl konkrétne mal aj tie znalosti, históriu, vedomosti a tak ďalej a dokázal to zužitkovať tej poézie. To bola pre mňa poézia. Aha. A
Vzpomeneš si třeba na chvíli, kdy už se za básníka považovat začal, nebo považuješ se teďka už za básníka? Určite sa považujem za básnika, lebo to považujem za moju súčasť a k tomu dospie človek tak nejak rozumom, tak nejak postupne. Začal sa mi diať, že uznávali moje texty známejšie, tí, čo už niečo dokázali, speváci a tak ďalej, ale nechcem menovať konkrétne, lebo to si nedovolím, ale že začali všímať, to je ináč paradox, ak môžem, že tá rodina vás vidí skôr ako takého, že básnici, že tak si píš, že je to také, že haha a zabav sa niečím, ale hlavne študuj alebo pracuj. Ale ja za moju skutočnú podstatu považujem to, že som ten básnik. Keď sa ma niekto spýta, čím si, tak poviem, že básnikom. A nie preto, že by som s ním chcel byť, že by som si to vybral, ale že som pochopil, že nemám na výber. Jo. Přesně tak, to úplně chápu. A ty jsi tady vlastně naťukl už to, že jsi vydal vlastně sbírku básní. Mohl bys nám připomenout, jak se jí jmenuje a říct vlastně, jaká byla cesta k jejímu vzniku a tak? Myslíš k tej prvej? První, ale i k té, co si dneska přinesl do divadeliéru. To je práve tá prvá, Aha. lebo tá prvá bola v najväčšom náklade. Aha. Myslím si, že 900 kusov, alebo 800 teraz, myslím si, že tých 900. Aha. Vo vydavateľstve Daxe, čo je bratislavské knižné vydavateľstvo. Oni robia detské časopisy Maxík, do škôl sa to dostal celoslovenský taký záber to má. Aha. A v roku, keď to bol na niekoľký pokus, že som uspel nejakého vydavateľstva a v tej dobe som mal šťastie, bolo to tuším 3. alebo 4. najúspešnejšie vydavateľstvo na Slovensku v nejakom rebríčku. Aha. Ale nie je to úplne štandardné vydavateľstvo v tom význame, že pod knižným vydavateľstvom teraz sa tomu viac venujem lebo som začal písať aj prózu, tak tam vydavateľstvo sa rozumie to, čo vám vydá knihu a máte podiel zo zisku a nemusíte hradiť vlastné náklady. Toto vydavateľstvo, tá prvá kniha bola tak, že ja som polku nákladov hradil sám, polku mi dalo vydavateľstvo. A k tej odpovedi, že čo ma viedlo k tomu, tak ja chcem mať veci upratané na mieste, čiže keď napíšem básne a som s nimi spokojný, tak ich chcem mať v knižke. Áno, rozumím. Takže taká tá potreba, nevidím za tým žiadny nejaký úspech, čo sa týka financií, lebo ako sme sa bavili dneska súkromne, tak skôr to tak trošku dotujeme do istej miery. Je to tak, takže vlastně pro tebe to vydání té sbírky vlastně bylo to, aby si ty básně měl nějak knižně uspořádané, tam asi byl ten hlavní jakoby nápad. Takže vlastně si to neměl tak, že bys prostě psal sbírku, o které by si říkal, to bude knižní sbírka, ale psal si prostě básně a pak si řekl, uspořádám je prostě do sbírky. Prvotně byly ty básně, pak až to vydání. Jakoby. Presne tak, a ešte sa mi deje to, že v poslednom období, posledné roky tie básne dávam online. Teraz básnická zbierka k žitiu, čo vyjde, tak 2-3 roky vznikali texty a mal som ilustrátorku, kamarátku Mirku Moravčíkovú, teda sme sa skamošili viac menej kvôli tým ilustráciám a ona mi ku každej básni, čo som napísal a išla online na Facebook a Instagram, nakreslila ilustráciu a vo výsledku to a plus ešte ďalšie básne a nie všetky, tak budú v tej básnickej zbierke k žitiu, ktorá bola podporená cez platformu Donio a vyjde čo tento rok, ale neviem presne dátum, nechcem sľubovať, ale malo by to do 2 mesiacov byť vonku. A to teda vzniklo takým zaujímavým spôsobom, že najprv boli básne s ilustráciami a potom s nejakými úpravami a niektoré boli dokreslované, čiže je to takou kombináciou umeleckého. A ešte teraz ti nahradím otázku, že si rovno poviem, že milujem báseň s ilustráciou, kombináciu umení a ešte by som to vyšperkoval, že mám rád zhudobnené básne. Ale k tomu som sa ešte zastial, nedopracoval, ale je to môj cieľ. Aha. Takže tvůj další projekt, dalo by se říct, jsou jakoby zhudebněné básně. Rozhodne vysílam signály do sveta, aby si to šikovní ľudia všimli. Super, to je paráda. A ty vlastně teda budeš vydávat teďka sbírku s názvem K žitiu, je to tak?
o čem bude, nebo máš, když třeba jakoby vydáváš tu sbírku, máš ty básně nějak tematizované, nebo prostě tam se prolíná více témat najednou? Je tam viac okruhov, mám nejaké osobné pocity, láska, potom spoločenské, čo ma trápi, ako sa nám žije na Slovensku, aj v Čechách, lebo ja som taký prepojený s českou krajinou. A to, čo sa deje vo svete, potom ochrana prírody, to je veľká téma pre mňa. Nie je dominantná v básniach, ale je veľmi pre mňa proste takou príznačnou a že si neuvedomujeme, čo sa deje s týmto svetom. Čiže zatiaľ som nevydal básnickú, hovorím zatiaľ, lebo neviem, kam ma cesty zavedú. Aha. No, tak sú tie básnické zbierky ako príznak toho mena básnická zbierka, čiže rôzne, ale napríklad predposledná básnická zbierka, teda zatiaľ posledná s názvom Potopa, v roku 23 vyšla, tak tá lemovala Svet sa rútil teda do záhuby, bolo obdobie covidu, ale ešte ma tam držala hlavná téma úmrtie môjho brata. Teraz som to tak na rovinu povedal, ale je tam básnická zbierka, báseň s názvom Potopa. A čo vystihuje to, čo bola bezprostredne po tom úmrtí napísaná, a uzavierajú báseň, čo bola napísaná v tom týždni pohrebu, a volalo sa V ústraní. Čiže otvára a uzavierajú veľmi smutná báseň osobná a nevedel som iný názov dať tej zbierke až Potopa a sú tam aj také iné básne, ale veľmi, veľmi je taká smutná tá básnická zbierka celá. A vyrovnávanie sa, je tam básne s názvom Depresia, čo hovorí o nejakom mojom období, ktoré bolo pre mňa náročnejšie z pochopiteľných dôvodov. Rozumím. Takže se dá říct, že vlastně básně pro tebe fungují i jako určitá forma terapie. A rád by som o tom aj rozprával teraz, keď mám príležitosť, lebo pri kampani na Donio ma nejaké skupiny zdieľali, čo sa venovali aj dosť ma začali sledovať profily, psychológie a podobné, že si všimli, že niektoré moje básne fungujú ako taká terapia, že poďme sa rozprávať o probléme a poďme niečo so sebou robiť, že hlavne nemlčme a nebuďme ticho, keď nás niečo trápi a vyrozprávame sa z toho. A tá báseň na to je neskutočný liek a mne to vždy pomáha. Jo, já si myslím, že asi určitě nejseš jediný, kdo to tak má, že nás těch básníků je určitě víc. A když už jsme v těch básních, ty si tu první sbírku sem i přinesl, v divadéliéru si z ní recitoval a v mém podcastu vždycky hosti také recitují 1 až 2 básně. Myslíš, že bys nám taky mohl zarecitovat 1 báseň nebo 2? Určite rád, ale vyťahnem si telefon, lebo ja ťa trošku opravím, nechcem byť taký, ale z tej básnickej zbierky mám tam jednu, mal som pripravenú, volala sa Stačí vedieť málo. Aha. Ale tu som zrovna nečítal, lebo som čítal také novšie texty. Aha, dobře, tak jo. A jo, vlastně, ty si to měl v deskách, jo. Ale ak môžem, neviem, či mám dovolený nejaký časový limit. 1 až 2 básně vždycky v tom podcastu zazní. Tak môžem, ja som ju dneska čítal, tak aby som to mal ľahšie. Dobře. Tak táto báseň bola pôvodne napísaná, teda zatiaľ je to iba čistá báseň a chce byť piesňou, čiže vlastne zámerom, že aby sa stala aj piesňou, tak sú tam také pravidelnejšie rímy. Za životnú menu. Na východnej strane pri svitaní slnečné lúče v slastnom milovaní. Vetrisko rozfúka oblačné vlny, v útrobách zmyslne výrazne vrní. Všetok čas v život sa rozplynie. Zážitky meníme na snenie. Ako na blšom trhu za drobky lacné, skončí sa v zázemí bohatstvo vzácne. Pri svitaní, v slastnom milovaní, v belasej bielizni nespoznaný. Zdolal som výšiny na výbežku skál, v rakúskom hoteli, niekde v srdci Alp. Odpusť mi, zlatíčko, bolesť. Narástol smútok a na srdci šelest. Zbabelosť, nenávisť a falošná radosť, opustil som ťa. Placho, prirýchlo, drzo. Nakúpim akcie za životnú menu, rozpáram v duši cestu k tvojmu lemu. Drobné si našetrí,
na pohrebný veniec, v pohodlí domova, čakanie na koniec. Moc děkuju. Tak ano, to už jsem dneska slyšela a teď bych řekla, že byla ještě, anebo možná i tím, že teďka jsem měla čas jí jako víc vyslechnout líp, tak se mi zdá ještě lepší. A krásný přednes. Děkuji Moc děkujeme. pěkně. Moc děkujeme. A já teda ještě další moje otázka, to se také ptám těch lidí. Jakým způsobem píšeš básně? Jsi takový ten typ básníka, co zasedne ke stolu a disciplinovaně si řekne tak a teďka budu psát a prostě sedíš u stolu, dokud něco takzvaně nevyplodíš, anebo prostě třeba jdeš někde na procházku nebo kdekoliv a když ti něco napadne, napíšeš si to do mobilu nebo do notýsku, jak to máš? Rád by som sa poznal, lebo ono to vzniká rôzne. Niekedy si poviem, a skutočne sa to tak deje, že niekedy si poviem, že dlho som už nič nenapísal, 2-3 mesiace som nič nenapísal, sadnem si, idem písať. A nič. Zavriem Word, zavriem ten dokument a som nahnevaný, že sa mi nič nepodarilo a idem robiť niečo iné. A inokedy sa stane, že toto isté a vznikne krásna báseň. A potom nemám to proste, teraz som chcel povedať najčastejšie, ale nie je to tak. Veľa razy a dovolím si tvrdiť, že najlepšie texty mi vznikli tak, že som niekde bol s manželkou alebo v minulosti s priateľkou alebo niekde sme boli vonku. To je problém potom pre toho partnera, lebo ja zastanem a začnem si písať. A u mňa to väčšinou neskončí u tých poznámok, ako si povedala, ale musí vzniknúť celý text, musí byť opravený, čiže to netrvá 5 minút, trvá to pol hodinu, trvá to hodinu. Ja som perfekcionista, čiže tá báseň musí byť perfektná. A perfekcionista, ale keby si ju niekto čítal, tak môže povedať, že sú tam chyby a nedostatky, ale o tom netvorím. Z môjho pohľadu v tej danej dobe. Ja keď si prečítam tú báseň na druhý deň a nestihnem ju dať online, tak nájdem tam väčšinou chyby, čiže o tom to je iná téma. Ale jednoducho, niekedy to tak proste tá myšlienka, tá múza, neviem odkiaľ príde, možno z nejakého podvedomia, z vedomia, neviem, vôbec nedovolím povedať, že odkiaľ, ale vzniklo tak niekoľko textov, napríklad v Čechách mi vznikli básne 3:30 na konci, to som čítal časopis, jeden článok a bolo tam, teraz to trošku, tak môžem povedať, že tam bol článok o hoaxoch a o tom, že ako sa dá ľahko uveriť niečomu a že nejakým výmyslom. A bola tam informácia, že jeden človek povedal, že svet vznikol v presne daný dátum, danú hodinu a ľudia tomu uverili. A bol to nejaký pokus a tak ďalej. To je jedno, nepamätám si detaily. A na základe toho som dočítal ten článok a išiel som písať báseň, ktorá je podľa môjho úsudku aj ľuďom online sa celkom páčila. Skvělý. A teď si k tomu vlastně trošku i zamířil k tomu, na co jsem se dál chtěla zeptat. Co tě nejvíc inspiruje k psaní? Kde bereš vlastně inspiraci? Tady třeba vidím, že i ve článcích. Kde ještě? V článkoch, ale skôr v tom zmysle, že napríklad pamätám si jednu báseň v tej prvej zbierke Stačí vedieť málo s názvom Lilith. Ak niekto vie, tak Lilith bola podľa nejakých informácií, neviem, či sú potvrdené, ale v tom článku písali, že bola prvá žena, ale kresťanom sa to nepáčilo, že prvý musí byť chlap, Adam, tak urobili z nej Lilith, zlého démona, potom následne sukubu a o tom bol ten článok, že sa potlača teraz je to smiešné, ale v tej dobe to bol nejaký, aby ženy nevládli, aby muži boli tí, ktorých sa poslúchajú. Takisto vznikla báseň s názvom Prespanka. Kto vie, čo znamená výraz prespanka, tak to je pre ženu, ktorá uľahne, je slobodná a nemá partnera a je tehotná a na dedinách na Slovensku bola hanená, tak aj o tom mám takú báseň. Tie básne vznikajú rôzne, ono to tak vrie, vo svete sa dejú nejaké zlé veci, napríklad, nechcem zachádzať do politiky, ale niekto si povie, že si ukradne kúsok územia, tak to ma dostane, alebo že sa so štátmi robí, že sa s nimi nakladá ako s nejakým spotrebným tovarom božím. Čiže, a potom samozrejme nemôžeme zabúdať na osobné roviny, láska, problémy vo vzťahoch, pocity, všetko.
Takže se prostě dá říct, že tu inspiraci nacházíš všude. Skoro všude. Dá sa to tak povedať. Ja viem, že sú potom básnici veľmi špecifickí, že špecificky niekde zaradené, že píšu iba také témy a tak ďalej. Ja som rôznorodosť. A ešte by som dodal, že mám rád slobodu a veľmi si ctím slobodu, aby som nebol nejak obmedzovaný, či už v tvorbe, alebo v tom, ako tá báseň má vyzerať, akú má mať formu, alebo čo si môžem do nej dovoliť dať, že aby ma zaradili, že ty si ten, ty si ten, ty si ten. Nie, ja proste ja sa nejak vyvíjam, mám nejaké pocity a chcem sa cítiť slobodne na tejto krásnej planete. Já to vnímám úplně stejně, no, obzvlášť co se té poezie týká, tak určitě jo. Protože vlastně sedíme takhle venku a asi možná i posluchači uslyšíte nějaký hluk kolem, doufám, že ne moc, že víceméně uslyšíte nás, tak dnešní podcast maličko zkrátíme. Tak, teď jste možná taky něco slyšeli, sedíme v jedné hradecké restauraci a takže tenhle ten podcast malinko zkrátíme, ale víceméně si myslím, že všechno podstatné jsme říci stihli. Kubo, máš ještě něco na závěr, co by si rád vzkázal posluchačům, ať už se to týká života, poezie, nějaké tvoje životní krédo, moto? Životné krédo asi ani nemám, alebo nie je určite nejaké škatulkovanie alebo niečo, ale ak môžem niečo povedať, že z čoho som sa ja poučil, odvážte sa ísť. Dobrý. Tak jo, tak pokračuj, prosím. Čo si sa pýtala? Na nějaké životní krédo nebo moto? Tak by som, že na vlastnej koži by som niečo z toho môjho, čo som sa poučil, mám 37 rokov a pomerne neskoro som začal s tou odvahou, lebo básnické zbierky som vydal skôr, ale skôr som sa odvážil viac tak pretlačiť a ísť s kožou na trh, recitovať, že a baví ma to neskutočne si to vážim, že som bol pozvaný na rôzne akcie, aj dneska v divadlo Ateliéry, že si to neskutočne vážim. Odvážte sa, nevážte sa, jednoducho žite tak, ako aby ste boli spokojní, aby ste na konci dňa na tej smrteľnej posteli, ak budete mať tú možnosť, neľutovali. Nemyslím si, že sa musí žiť každý deň naplno. Ja navyše potrebujem pomerne veľa času na dobíjanie baterky ako introvert. To znám. Ale aby ste ten život prežili, žiť. A preto sa tá moja básnická zbierka teraz uzavriem takým oslým mostikom k žitiu. Je tam básne s názvom Žiť, je tam k žitiu. A tá básnická zbierka má rôzne témy, rôzne básne. Ale to k žitiu je pre mňa veľmi, veľmi podstatné. Tak já s tím nemůžu než souhlasit, určitě. Asi bych to tak nějak zkrátila na carpe diem, zkrátka. A pokud jste tady slyšeli nějaký hluk a tak paní nebo slečna servírka se mě ptala, jestli si dám ještě něco. Zkrátka tenhle díl bude trošku netradiční, ale o tom to i je, protože věřím tomu, že podcast má být autentický se vším všude stejně jako poezie a o tom to je. Takže děkuji dnes Jakubu Pokornému, že k nám přišel a byl naším hostem a vlastně účinkujícím v našem autorském čtení. A vám přeji hezký zbytek víkendu. Dneska je vlastně sobota, takže krásnou neděli potom a uvidíme se nebo uslyšíme u dalšího dílu. Ďakujem veľmi pekne za príležitosť a pekný zbytok dňa, ak to počúvate podcast cez deň alebo dobrú noc. Tak jo, tak se mějte. Čau disboudy.